Ja volám sa Ivon Imazal, mám 38 rokov. Tetovanie som sa dostal náhodou cez spolužiaka v škole na strednej, keď som mal 17 rokov. Cez metal. Cez hudbu vlastne tak nejak a som videl, že majú kiarky. Po strednej škole nejak som začal, kúpil som si prvý tetovací stroček, začal som skúšať po sebe. Po prázdninách prišiel spolužiak do triedy potetovaný a vedel, ak sa to robí, tak sme začali tak ešte sa Ilo vypichávať, takže tak to začalo. Som vedel už niečo nakresliť proste, tak som si povedal, že skúsim to aj ja nejak to a to a šlo to v pohode. Tetovaniu sa venujem nejakých 8 rokov. Tých 16 rokov, 17 tak nejak. Toto štúdio bude mať na budúci rok 10 rokov. Pre Ivan Tetu pracujem už 5. rok. U Iva robím 5 rokov, 6 rokov, ale predtým sme mali ešte jedno štúdio. Som mal nejakých 21-2 rokov, tak sme mali s Markom spolu štúdio jedno také menšie. A to bolo v roku 2000, myslím, takže sme tetovali spolu asi 2 roky. Sa to volalo Scam Tattoo.